Takže vítajte na mojom YouTube kanále. Dneska sa pozrieme na to, že by ste si to vyhlasovali, vlastne výklad kolektívny na vzťahy. Ja sa budem orientovať na otázku, ako zlepšiť vzťah, v ktorom momentálne ste. Takže prosím, vyberte si balíček číslo 1, balíček číslo 2. Ja som teda všetky videá, ktoré som predtým mala, som vymazala, som tu viac ako po roku opäť a rozhodla som sa, že skúsim tie kolektívne výklady, nejaké tie osobné sú pre mňa také viacej osobné, ale skúsim aj tie kolektívne. Mám tu iba dva balíčky, rozhodla som sa tak preto, lebo naozaj mám tu len pár odberateľov, na 2 rukách ich spočítam a nech je to možno viacej také osobnejšie, uvidíme. Každopádne otázka bola jasne daná, ako môžem zlepšiť svoj vzťah, ktorý momentálne mám. Mám tu balíček číslo 1 a balíček číslo 2. Takže poďme sa pozrieť na to, že čo momentálne, ako to momentálne máte v tom vzťahu a potom sa pozrieme na to, že ako ten vzťah by ste mohli zlepšiť. Dobre? Samozrejme, že vždycky sa pracuje na 2 stranách na tom vzťahu. Nikdy to není iba na tom jednom človeku. Na to netreba zabúdať, že ak sa len jeden snaží, tak proste tá snaha tam nebude. Aj z druhej strany, ak to tak není, tak proste nebude tam ten vzťah fungovať, hej? Kráľovná palíc, no, to mi je úplne jasné. Mám tu ženu, ktorá je naozaj krásna, vášnivá, sebavedomá, kreatívna, veľa ľudí ju počúva. Povedala by som, že je v nej aj taká tá Mystic, Magic Woman, ako hovorí jedna veľmi dobrá kartárka. Má tam pri sebe tú mačičku aj, takže intuícia tam funguje. No a zároveň teda ja by som povedala, že sa vám tu niečo rozpadáva, hej, že proste naozaj niečo sa tu rozpadáva. V tom vašom vzťahu. Vy vyslovene potrebujete pomoc. A pozrieme sa na to, že tak ma to zaujíma, teda ok, poďme pozrieť, aj keď som už teraz mi to je také dosť ťažko je z tohto balíčka. Pretože tam je tá väža, je tam tá císarovna, je tam kráľovná palíc. Hej. Ja mám takého tušaka, že tu na je ešte nejaká žena. Že tam nie ste sama. Okay. Dobre, ako by ste mohli... Tá situácia je taká, že tu sa niečo rozpadáva kvôli nejakej žene. Môže to byť matka. Nemusí to byť rovno nejaká milenka, môže to byť matka. Tu tá väža padá kvôli tomu, že tu zasahuje nejaká žena, ktorá proste, ktorú tie deti majú radi, ju počúvajú, proste ona ich vedie tým životom, hej. Takže takto si myslím, že momentálne je táto vaša situácia. Poďme sa teda pozrieť na to, že ako môžete zlepšiť tento váš vzťah. Podľa mi kartička. Ja si ju zoberiem. Ako môžeme zlepšiť tento váš vzťah? Dobre, s tou polovicou, ktorú momentálne máte. Dobre, túto kartičku zoberiem, čo mi padla na stolík. Opäť tu máme kráľovnú palíc. Tieto karty sú krásne, že oni aj vás navedú, aj tam majú napísaný vlastne nejaký text, takže vedia vás pekne naviesť a tento sa v kartách vyzná trošku tak, kráľovná palíc,
Ona je taká, že treba ísť za tými svojimi snami. Hej, takže čo máte robiť? Mali by ste si veriť. Nemali by ste podceňovať svoje sny, mali by ste veriť sama sebe. To je strašne dôležité, hej. Skúste, nedávajte si, že práca bude vyššie, alebo vzťah bude vyššie ako práca. Skúste to vyrovnať. Nech je to na tej istej rovnováhe, proste, lebo vy keď budete stále napríklad na ten vzťah, budete stále myslieť, stále proste byť v tom zamotaná, tak nebude tam rovnováha, možno vám, ja to cítim tak, možno pôjde do pozadia tá práca tým pádom. A to len vďaka tomu, že vy budete vy budete stále myslieť na ten vzťah, hej. Nezabúdajte na to, že vy ste naozaj krásna, talentovaná žena a ste kráľovná. Dobre? Takže nerobte zo seba princeznu, keď ste kráľovná. Dobre? Dajte pocítiť tej polovičke, že ste naozaj tá kráľovná. Verte si. Choďte si za tými svojimi snami. Dobre? A tu máme potom krásnych 10 pohárov. Čo sa stane, keď ako dosiahnem tých 10 pohárov? Tak, že nebudem sa znižovať nižšie, budem bojovať za svoje sny, za to, čo máte vy v srdci, to, po čom túžite. Nebudete ukrajovať z toho, po čom snívate. Dobre? Dvakrát ste mi tu vyšli. Vy nedovolte, aby vás tu na nejaká žena dávala dole. Tých 10 pohárov je naozaj krásnych, veď to viete sami, že 10 pohárov je úplné naplnenie. To, čo ste vždy chceli, po čom ste vždy snívali. Takže ja to zopakujem. Vy buďte taká, aká ste doteraz. Buďte tá, ktorá keď vstúpi do miestnosti, že sa budú za ňou otáčať. Verte si. Nesťahujte sa nižšie. Ja by som vám dala takú jednu radu od bohyň. To som si teraz kúpila krásny balíček, sú to bohyne a majú nás niečo naučiť. A myslím si, že vy by ste sa mali niečo naučiť. Je to strašne jednoduché v tomto prípade, čo máte robiť. Humor. Hej. Zoberiem si knižočku, pretože tieto karty bohyň ešte dobre nepoznám a priznám sa, že túto Uzume, bohyňu humoru, som ešte nemala. Ale veľmi sa mi páči, ako sa smeje, ako je šťastná, ako malé dieťa sa tvári, ktoré ako keby teraz proste niekto jej niečo povedal a ju to strašne rozosmialo a je z toho úplne šťastná. Takže Uzume, japonská bohyňa smíchu a veselí, vám postupuje do života, aby podpořila hravosť a dobrosrdečný humor. Smích je najlepší lék a v tejto době obzvlášť účinný. Zaměřujte se na legraci a pozitivní stránky života a snažte se kolem sebe vidět humor. Život nemusí byť jen sama práca, žádná hra.
samé soustředění a žádné odreagování. Humor posiluje odolnosť a veselosť, ulevuje od emočných bolestí, dáva odpočinout od tíhy a nadmiernej rýchlosti života a navozuje lehko srdci. Teď je vhodný čas, abyste dělala hlouposti, více se smála nebo si zašla třeba na jogu smíchu. Áno, svět je vážný, i vaše sny a touhy, ale radostná bohyně Uzume vás vede, abyste si užívala života a bavila se. Vyladení. Berete poslední dobou sebe samu a život příliš vážně, stal se pro vás život břemenem, máte pocit, že jste zavázána nějakému projektu nebo člověku a vyčerpává vás to. Rozesmáta bohyně Uzume vám přišla říct, abyste s tím hned přestala a oddala se hravosti. Všimejte si legrační, komické a odlehčené stránky života. Chovejte si jako malé dítě, malujte si prsty, zavolejte svým nejzabavnějším přátelům, žertujte a chichotejte se s nimi. Bohyně Uzume vám ukazuje, že jste příliš seriózní a snaží se vás rozesmát. Je to nejlepší způsob, jak vyrovnat všechnu náročnou práci, kterou jste se poslední dobou věnovala. Jste tolik milována. Hej, to je krásne. Hej, presne tak. Proste tá kráľovna palíc, ona je naozaj veľmi charizmatická, ona je nádherná, takže prečo sa trápiť, keď ste taká krásna? Dobre? Nenechávajte sa s takouto nejakou energiou ničiť. Táto žena, ona vám vyslovene, ona vám bortí vaše sny, by som povedala. Nenechávajte sa zničiť takouto prízemnou energiou. Dobre? A hovorím to, že tá žena bude pravdepodobne nejaká matka. Možno matka toho partnera. Dobre, pozrieme sa na balíček číslo 2. Takže balíček číslo 2. Najskôr sa teda pozrieme, že aká je tá vaša situácia a potom sa pozrieme na to, že ako to zlepšiť v tom vašom vzťahu s partnerom alebo s partnerkou, v ktorom sa momentálne nachádzate. Dobre? Takže pozrieme sa na to. Aká je momentálne vaša situácia? Wow, strašne veľa kartičiek. Strašne veľa kartičiek sa mi tu rozsypalo. Pardon, šmýkajú sa. Mám nové kartičky a veľmi pekne kreslia. Tak som zvedavá, že čo mi povedia. Balíček číslo 2. Čo tu máme? Balíček číslo 2. Aká je vaša situácia? Dobrá. SMčkou. Tu prídu nejaké... Tu ste možno v nejakej zmene, že máte teraz nejaký nápad. Zase mi to všetko podpadalo. Možno vás nápadlo teraz, že niečo spraviť trošku inak. Ona tam má tú korunku, je to žena, ona drží ten meč, má tam tú korunku, roztíňa vlastne nejaké kvietky nabrala s tým mečom. A mám taký pocit, až ma to tak ťahá, že vy teda, teraz vás niečo momentálne napadlo a teraz v tej situácii vlastne nejakej. Takže máme tu kartu svet. Ja sa pozriem ešte na jednu kartičku, nech sa mi to tak celé tak dotvorí a zase mi padla na zem karta. No, takže aká je vaša situácia? Sa mi stále rozsypávajú tie karty. Tu na niečo príde veľmi rýchlo. Ja si myslím, že to bude možno nejaká správa, nejaký rozhovor momentálne vašich situácií. A je to až neuveriteľné, čo mi teraz vyšlo. A ja vám poviem prečo, pretože než som nahrala tento výklad, som robila ešte jeden výklad a vyšli mi tam tieto isté karty.
A vlastne máme tu z veľkej arkány svet a máme tu slnko. A máme tu nejakú novú myšlienku alebo nový nápad alebo niečo nečakané proste. Čo sa odohraje veľmi rýchlo. A ja mám pocit, že vaša situácia momentálne je taká, že vás niečo nápadlo, čo dovrší k tomu, že ukončíte možno aj ten váš vzťah a vyvrbí sa to len vo váš prospech, k vášmu šťastiu. Hej? Možno to nebude o ukončení vzťahu, možno to bude niečo, že proste nejaká neočakávaná zmena, niečo, čo ste povedali si, že toto keď spravím, tak ten vzťah pôjde tým smerom, akým chcem, všetko, čo bolo, nechám, dojdem vlastne k tomu svojmu naplneniu a budem konečne šťastná. Takže ja by som povedala, že vy už to aj viete, čo máte robiť. Hej? Lebo vidím to tu, že vy to veľmi dobre už viete. Vás to už nápadlo. A by som aj povedala, že budete veľmi rýchlo konať, alebo by ste mali konať, pretože to príde k tomu výsledku, aký vy chcete. Hej? K tomu, čo vy chcete. A podarí sa vám to, budete šťastná. Takže nech je to čokoľvek. Dobre, ja zaujíma schválne, či mi to tie karty povedia, že čo vás to vlastne napadlo. Čo sa týka toho vášho vzťahu, že ako ho zlepšiť. Dobre. Osmička minci. No, možno, že ste sa rozhodli, že budete na tom pracovať. Že budete na tom pracovať. A že jednoducho to príde k tomu, aby ste boli šťastná. Môže to niekedy tak byť, lebo naozaj... A teraz už sa mi a možno aj prelínajú tie výklady, ale mala som výklad, že vlastne... Keď... príde tam tá osmička, že nie je to vždy iba o tom jednom človeku, aby iba ten jeden človek vlastne pracoval na tom vzťahu. Ale pravdepodobne vy viete, že ak budete pracovať na tom vzťahu, že tam možno, že aj niečo z vašej strany nie je úplne také, aby sa to mohlo niekam posúvať ten vzťah a vy ste si to práve uvedomili a došli ste na to, tak jednoducho vy začnete pracovať na sebe. Hej. Áno, presne tak. Vy by ste si mali, ako môžete zlepšiť, začnite pracovať na sebe a vyberte si vlastne, čo chcete. Hej. Ono to povedie k tomu vášmu šťastiu. Takže, ako by ste mohli zlepšiť ten váš vzťah? Popracujte na sebe, dobre? Možno už teraz hneď to dojde k tomu, že budete naozaj šťastná. Verte si, vyberte si tú svoju prioritu v tom vzťahu, na čom by ste mali popracovať a príde tam tá oddanosť, tá láska, ono to tam príde. Tam bude potom z tej partnerovej strany tá spoľahlivosť. Len treba naozaj popracovať na sebe. Tá myšlienka, ktorú v sebe nosíte, není vôbec zlá. Ona má nejaké opodstatnenie. Vy o tom veľmi dobre viete. To tu máte dieťa na tom to slniečko, čo svietí na to dieťa, to je
číre, úprimné šťastie. Hej. Štedrosť. Vyšla vám kartička štedrosti, čo sa týka nejakej takej rady, že na čo sa viacej možno zamerať a aby ste aj vy trošku viacej boli spokojná, ste to trošku ináč uchopili. Takže existuje univerzálny zákon neomezené štedrosti a plynutí. Osun, to je vlastne bohyňa, ktorá vám vyšla, ona vidíte, aká je krásna, ona sa taká spokojne usmieva, tak je mne fajn, mne dobré, kde tam tie citróny okolo nej sú, ona je celá aj také zlato, má tu aj také krásne, aj takú krásnu pierkovú čelenku, má no nádherná, je spokojná, je Osun, dobrosrdečná jorubská říční bohyňa, která je stelesnením výživy, léčení, plodnosti a prosperity, vám připomíná, že život vám poskytuje vše bezplatně. Dostává se vám vzduchu k dýchání, vody k pití, jídla k nasycení a přístřežku ke spánku. Vaším úkolem je tedy dávat jen tak, bez ohledu na to, jak je to moc nebo málo a především bez očekávání, že dostanete něco na oplátku. Bohyňa Osun vás podporuje v tom, aby ste nechala prostoupiť vďačnosti, veškeré své konání, dokonce i tí nejnepatrnější příležitosti a gesta. Samotná skúsenosť, kdy sa štedrosti dávate své srdce, čas, peníze, pomoc, láskavosť a péči poskytuje mnohem väčšiu hodnotu, než si umíte představit. A když sa zbavíte jakékoliv připoutanosti k výsledku, budete překvapení, jak se vám mnohonásobně vrátí všechno, co jste poskytla ostatním. Osun vám připomína, že táto pravda platí od počátku věku a bude trvat do skonání světa. Občas můžete podlehnout obavám, zdá se vám dostane toho, co potřebujete a tak se strachujete o peníze a lásku nebo přestanete dávat. Zjišťujete, že až příliš skrblíte a začínáte šetřit pro pověstného strýčka příhodu. Necháte-li se přesvědčit, že není dost pro všechny, přiškrcujete potenciální proud štědrosti bohyně Osun. Pravda je taková, že jakmile přestanete dávat čas, lásku a dary, nebude se vám toho moc vracet. Protože si začnete všímat hlavně toho, čeho je nedostatek. Nemůžete počítat s tím, že k vám bude velká bohyně štědrá, jestliže jí dáváte najevo, že nevěříte toku její štědrosti. Právě teď vám chce bohyně Osun nabídnout následující úkol. Udělejte pravý opak toho, z čeho máte strach. Pokud máte pocit, že nemáte dost peněz, utraťte je, abyste projevila svoji důvěru v hojnost. Jestliže se cítíte nemilovaná, dokonce i až to druhé, a to je sledovat, jak se všechno praví. Na srdci váš lepší aj. Opravdu si to vlastne čo teraz potrebujem riešiť a príde to. Ono to príde, lebo aj po tým slniečkom vám vyšiel vlastne ten rytier, hej. Takže držím vám palečky. Toto bol výklad číslo 2. Dobre, po tomto výklade nahodím ešte zase vlastne dotaz, že aký výklad by sme mohli dať ďalší a uvidím, že ako sa to bude ďalej posúvať s týmto môjim kanálom. Ja dúfam, že sa budem posúvať aj ja, pretože ako vravím, veľmi ma to baví, tieto kartičky. A tým, že tie kolektívne výklady, naozaj to sú také výklady, že tam sa to môže a nemusí to s vami rezonovať. A ešte k tomu by som povedala, že sú nadčasové. To znamená, že teraz to natáčam, hodím to na YouTube, mám tam možno 6 odberateľov,
za rok, keď ich budem mať možno 6 000, čo teraz možno aj preháňam, tak teprv sa tam možno nájde ten človek v tomto výklade, ktorý je môj prvý po veľmi, veľmi dlhej dobe a teda na mojom YouTube kanáli. Takže idem nahrať toto videjko a hneď po videjku v priebehu dňa nahodím opäť anketku, čo by sme mohli dať ako ďalšie. Držte sa mi, ahojte.